Predstav si, že by dnes niekto vynašiel látku, ktorá spôsobuje viac úmrtí než terorizmus, vojny a autonehody dohromady. Látku, ktorá napadá takmer každú jednu bunku v tvojom tele a v podstate je to biologická zbraň, ktorú kvasínky používajú na vyvraždenie konkurencie. Pravdepodobne by sme ju okamžite zakázali, lenže my ju nazývame pivko po práci alebo víkendový drink. Čo keby som ti ale povedal, že tvoje telo má neuveriteľnú schopnosť opraviť sa, že stačí pár týždňov a tvoja pečeň, mozog a dokonca aj tvoj sexuálny život prejdú totálnym reštartom. Dnes sa pozrieme na fascinujúcu vedeckú cestu tvojho tela od posledného dúšku až po 1 rok úplnej triezvosti. Prezradím vám tie najväčšie tajomstvá o alkohole, o ktorých si určite nevedel. Aká je smrteľná hranica alkoholu v tele a pozrieme sa aj na pár štatistík, ako sú na tom Slováci s užívaním tejto dostupnej drogy. Vydržte toto video pozerať až do konca a ja vám prezradím, že práve evolúcia nás naučila piť alkohol. Poriadne sa usadte, začíname hneď zostra. Tu je fakt, ktorý ti pravdepodobne nikto nepovedal. Aj keď si dáš len jeden ťažký večer, tvojmu telu trvá 7 až 10 dní, kým sa úplne zbaví všetkých toxínov. Možno si teraz povieš, veď po 2 dňoch som úplne v pohode. Avšak to je omyl. Tvoj pocit subjektívnej pohody je len maska. V skutočnosti tvoje orgány celých 10 dní pracujú na plné obrátky, aby upratali ten molekulárny neporiadok, ktorý si tam nechal. A prečo je to tak? Alkohol je totižto biologická zbraň. V prírode ho kvasínky používajú na to, aby vyvražďovali inú konkurenciu. Keď ho vypiješ, tvoja pečeň, hlavná čistička, dokáže spracovať len približne jeden malý dúšok piva každých 5 minút. Ak piješ rýchlejšie, alkohol sa začne hromadiť v tvojom krvnom obehu a zaplavuje každý jeden orgán, vrátane tvojho mozgu. Mnohí sa teraz pýtate, kde je tá hranica, kedy sa zábava vymýka kontrole a pitie alkoholu sa pre vás stáva smrteľné. Smrteľná hladina alkoholu v krvi je individuálna, ale vo všeobecnosti sa za kritickú považuje hodnota okolo 4 až 5 promile. Pri takejto koncentrácii dochádza k útlmu životne dôležitých centier v mozgovom kmeni, ktoré riadia dýchanie a srdcovú činnosť. Tvoje telo jednoducho zabudne dýchať. A ako je to s pitím alkoholu na Slovensku a v Česku? V Českej republike priemerný človek vypije šialených 15 litrov čistého alkoholu ročne. Slovensko na tom nie je o nič lepšie. Podľa údajov WHO sa Slovensko dlhodobo drží na popredných priečkach v spotrebe alkoholu v Európe. Priemerný Slovák skonzumuje približne 11 až 12 litrov čistého liehu ročne. Čo je však desivejšie, je miera úmrtnosti spojená s alkoholom. V susednom Česku alkohol spôsobuje takmer 6% celkovej úmrtnosti. Na Slovensku sú čísla podobné a alkohol je u nás hlavným vinníkom pri ochoreniach pečene, ktoré postihujú stále mladšie ročníky. Celkovo sa odhaduje, že až 400 miliónov ľudí na svete, teda 1 zo 14, má problém s alkoholom. A v našich končinách je pitie tak spoločensky akceptovateľné, že až 50% ľudí má skrytý problém s alkoholom, o ktorom spoločnosť ani netuší. Títo ľudia chodia do práce, majú rodiny a navonok vyzerajú, že majú usporiadaný život. Avšak v priemere vypijú 4 piva denne. Byť triezvy nie je nuda, aj keď alkohol je v našej spoločnosti tak hlboko zakorenený, že je ťažké si predstaviť svadbu bez vína alebo grilovačku bez piva. Myslíme si, že nám pomáha nadväzovať nové vzťahy, byť viac uvoľnený a prekonávať zábrany, na ktoré za triezva nemáme odvahu. Ale veda hovorí jasne, tvoje telo alkohol nepotrebuje. Je to jed, na ktorý sme si len príliš zvykli. Hneď ako doznie tvoj posledný drink, hladina alkoholu v krvi klesá a nastupuje fáza, ktorú všetci poznáme ako kocovina. Lenže vedecky je to začiatok abstinenčného syndrómu. Tvoj mozog, ktorý bol doteraz umelo upokojený látkou GABA, zažíva preťaženie. Cítiš extrémnu citlivosť na svetlo, bolesť hlavy a dehydratáciu, pretože tvoje obličky kvôli chýbajúcemu hormónu vypustili všetku vodu von. Nevoľnosť a vracanie nie sú náhoda, ale obranný mechanizmus a výsledok chemického dráždenia. Alkohol pôsobí veľmi agresívne na sliznicu celého tráviaceho traktu, od úst cez pažerák až po žalúdok. Toto chemické dráždenie spôsobuje zápal a núti žalúdok zbaviť sa obsahu. A tu je pár faktov. Približne 20% alkoholu sa vstrebe už v žalúdku a zvyšných 80% v tenkom čreve, odkiaľ putuje do krvného obehu a k orgánom. Pečeň je zodpovedná za odbúranie až 90% prijatého alkoholu. Kým pečeň odbúrava alkohol, prestáva spalovať tuky a spracovávať iné živiny.
Prvých 24 hodín je teda stavom, kedy sa telo snaží vybalansovať rozvrátenú chémiu v mozgu, opraviť poškodenú sliznicu a zbaviť sa extrémne toxických látok, pričom bojuje s kritickým nedostatkom vody a minerálov. Ak sa konečne vyspíš z kocoviny, nastáva emociálne dno, ktoré trvá približne medzi 24 až 48 hodín po užití alkoholu. Toto je moment, kedy väčšina ľudí závislá na alkohole zlyhá. Ak sa teraz pýtaš prečo, je to preto, že ti chýba dopamín a serotonín, tvoje chemikálie šťastia. Alkohol ich predtým umelo vystrelil do výšin a teraz, keď tam nie sú, prichádza prudký emocionálny pád. Ak si pil dlhodobo a veľa, môžu sa objaviť halucinácie, nočné mory alebo dokonca záchvaty. Tvoj mozog je v tomto stave hyperaktívny, pretože glutamát je na rekordných úrovniach a nemá ho čo brzdiť. Okolo 3. dňa sa deje v našom tele niečo kritické. Tvoje telo zaplaví kortizol, tzv. Stresový hormón. Je to reakcia na to, že tvoj systém je v extrémnom napätí. Cítiš úzkosť, trasú sa ti ruky a možno sa nadmerne potíš. Kortizol zvyšuje krvný tlak a cukor v krvi, aby telo prežilo túto krízu, čo v tele vyvolalo pocit neustáleho ohrozenia a stresu. Cítiš úzkosť a tu je jeden z najzaujímavejších vedeckých faktov, o ktorom si pravdepodobne nikdy nepočul. Hypotéza opitej opice. Veda zistila, že za tvoju schopnosť dať si pivo vďačíš genetickej mutácii, ktorá sa stala pred 10 miliónmi rokov u našich spoločných predkov. Keď naši predkovia zišli zo stromov na zem, začali jesť kvasiace ovocie, ktoré spadlo na zem. Táto mutácia v enzyme nás urobila 40-krát efektívnejšími v metabolizovaní alkoholu než iné cicavce. To, čo bolo kedysi pre zvieratá jedom, sa pre nás stalo dôležitým zdrojom energie, ktorý nám pomáhal prežiť v novom prostredí. Takže technicky vzaté evolúcia nás naučila piť, aby sme nezomreli od hladu. Ale dnes túto superschopnosť používame skôr na piatkové popíjanie po baroch. Ak si došiel až sem a toto video ťa stále baví, budem rád, ak ma podporíš odberom a lajkom a pomôžeš môjmu novému kanálu Ako funguje svet rásť. Kľudne mi napíš dole do komentára, aké máš s alkoholom skúsenosti ty. Podarilo by sa ti vydržať bez alkoholu a aká je najbláznivejšia vec, ktorá sa ti stala po použití alkoholu. Mne osobne ako milovníkovi dobrého piva sa to podarilo 130 dní a môžem povedať, že sa mi výrazne zlepšil spánok, zvýšila energia a celkovo som mal pocit lepšej nálady. Ale pozor, toto zďaleka nie je koniec. Pokračujeme ďalej na ceste triezvosti. Po mesiaci bez alkoholu máš o 20% menej tuku v pečení. 1 gram alkoholu má 7 kalórií, čo je takmer 2-krát viac než bielkoviny alebo sacharídy. Tvoj krvný tlak začne klesať a tvoje črevá sa začínajú uzdravovať. Tvoje hladiny testosterónu sa vracajú do normálu, čo znamená viac energie, lepšiu regeneráciu a pre všetkých mužov, ktorí ma sledujete, aj lepší výkon v posteli, pretože alkohol preukazateľne znižuje libido a spôsobuje erektílnu dysfunkciu u 75% závislých mužov. Ak si to dotiahol až sem, gratulujem, tvoje telo práve preplo do úplne iného režimu. Po 3 mesiacoch bez alkoholu sa tvoje riziko rakoviny začína merateľne znižovať. Nezabúdajme, že alkohol je karcinogén prvej triedy. Vedecky patrí do rovnakej kategórie ako cigarety alebo azbest. Spôsobuje až 8 typov rakoviny od ústnej dutiny, pažeráka, žalúdku až po rakovinu prsníka u žien. Tým, že nepiješ, prestávaš svoje bunky a DNA bombardovať toxínmi, ktoré ich poškoďujú. Ale to najlepšie sa deje v tvojej hlave. Tvoj mozog sa po rokoch útlumu začína doslova zväčšovať. Alkohol totižto spôsobuje svrkávanie neurónov a doslova odstriháva ich vzájomné prepojenia. Po pár mesiacoch triezvosti sa tvoja mentálna jasnosť vráti na úroveň, o ktorej si ani netušil, že ju máš. A tu je šialený vedecký fakt, o ktorom si určite nepočul. Vedci robili štúdiu na študentoch, ktorí sa učili nový programovací jazyk. Tí, ktorí si po učení dali 3 panáky, si na druhý deň pamätali o 50% menej než tí, ktorí nepili vôbec. Alkohol totižto blokuje REM spánok, ktorý je kľúčový pre ukladanie spomienok. Takže po 3 mesiacoch si v podstate inštaluješ do hlavy výkonnejší procesor. Ak vydržíš bez alkoholu 6 mesiacov, tvoje okolie si začne všímať niečo, čo ty v zrkadle možno prehliadaš. Tvoja pleť vyzerá mladšie. Alkohol totižto poškodzuje bunky v celom tele vrátane pokožky, ktorá kvôli nemu starne rýchlejšie. Navyše tvoj imunitný systém, ktorý bol predtým neustále zanepráznený riešením zápalov z alkoholu, je teraz v plnej sile. Tvoj krvný tlak sa stabilizuje, čím drasticky znižuješ riziko mŕtvice a srdcových
srdcových ochorení. Ak si mal predtým pivné brucho, po pol roku je pravdepodobne preč. Nezabúdaj, že 1 gram alkoholu má 7 kalórií, to je takmer toľko ako čistý tuk. Priemerný Slovák vypije ročne toľko piva a vína, že tým do seba dostane 10 000 prázdnych kalórií, ktoré sa mu ukladajú priamo do vnútrobrušného tuku. Vchádzame do cieľovej rovinky 1 rok bez alkoholu. Toto je moment, kedy si tvoja peňaženka vydýchne najviac. Štatistiky ukazujú, že priemerné české a slovenské domácnosti minú na alkohol približne 12 000 korún ročne, to je približne 500 až 1500 eur. Niektorí ľudia, ktorí sa zapojili do triezvych výziev, však uvádzajú úspory až 1000 eur mesačne. Predstav si, že po roku máš na účte o pár tisíc eur viac, len preto, že si pred spaním nedal pivo navyše. Avšak tvoja peňaženka nie je jediné, čo sa poteší. Tvoj imunitný systém je teraz ako nedobytná pevnosť. Tvoja pečeň, ak si ešte nestihol dospieť do štádia nezvratnej cirhózy, je po roku v najlepšej forme. Okrem imunity sa do normálu vracia celá rada biologických procesov, ktoré nie sú viditeľné voľným okom, ale zásadne ovplyvňujú tvoju dlhovekosť a vitalitu. Po roku triezvosti má mozog schopnosť opraviť poškodené neurónové dráhy, čo vedie k výrazne lepšej koncentrácii a pamäti. Tvoja schopnosť učiť sa nové a komplexnejšie informácie na úrovni, ktorú alkohol predtým drasticky potláčal. Keďže tvoj dopamín a GABA už nie sú umelo ovplyvňované, tvoja psychika je odolnejšia voči stresu a úzkostiam. Krvný tlak sa stabilizuje a riziko mŕtvice či iných kardiovaskulárnych ochorení, ktoré alkohol preukázateľne zvyšuje, sa po roku výrazne znižuje. U mužov sa hladina testosterónu a libido vracajú do normálu a u žien sa zlepšuje sila kostí a pravidelnosť menštruačného cyklu. Celkovo môžeme povedať, že po roku bez alkoholu prestávaš byť neohrabaný tvor ovládaný chémiou a stávaš sa verziou samého seba, ktorá má plnú kontrolu nad svojim zdravím, financiami a vzťahmi. Triezvosť nie je o tom, že si niečo odoprieš, je to o tom, že si niečo dávaš. Zdravie, peniaze, čas a hlavne kontrolu nad vlastným životom. Ročne alkohol zabije 3 milióny ľudí, to je 5,3% všetkých úmrtí na svete. Ak nechceš byť ďalším číslom v tejto štatistike, skús začať dnes. Nemusí to byť hneď rok, skús 1 týždeň, potom mesiac. Ak cítiš, že to sám nezvládaš, neboj sa požiadať o pomoc. Existujú linky pomoci a odborníci, ktorí ťa v tom nenechajú. Ak ti toto video otvorilo oči, daj mi to vedieť dole do komentára. Ktorý fakt ťa prekvapil najviac? Nezabudni mi dať odber, like a zvonček, aby ti neunikli ďalšie skvelé videá o tom, ako funguje náš svet.